Salón Rasita Thai Masáž v Rímavskej Sobote. Miesto, kde tradičné thajské umenie uzdravovania stretáva moderný životný štýl. Tento špecializovaný masážny salón na Rožňavskej ulici ponúka autentické thajské masáže v podaní skúsených masériek priamo z Thajska. Hlavnou špecialitou je tradičná thajská masáž pracujúca s energetickými dráhami tela, techniky tlaku palcov, dlaní a precízneho stretchingu na špeciálnych matracoch. Procedúry prinášajú hlbokú fyzickú aj mentálnu regeneráciu. Salón ponúka aj thajskú olejovú masáž s výberom prírodných olejov, relaxačnú masáž horúcimi lávovými kameňmi, ktorá uvoľňuje svaly do hĺbky, aj osviežujúcu masáž nôh. Výnimočnou službou je kombinácia masáže s tradičným bankovaním, ktoré zmierňuje bolesti chrbta, krku a krížov a podporuje detoxikáciu. Pre páry je k dispozícii obľúbená párová relaxačná masáž. Salón Rasita Thai Masáž je oázou pokoja. Doprajte si autentický thajský zážitok. Vaše telo aj myseľ si zaslúžia ten najlepší odpočinok.